Vy dve máte rovnaké šaty. Vôbec ti nepristanú. Sa čo porob? Tu sú kvety pre najúžasnejšiu ženu. Čo chceš, Vasil? Asi by sme mali ísť. A čo nám tu chýba? Nemala by som meškať, ľudy ma dorazí. Poď sem. Ja dúfam, že neodpadnem. Prasú sa mi nohy aj ruky. Mami! Hranica v piatok o 20:35 na Jojke.